na tomto mieste pripomenúť aj pána Juliusa Henešiho, ktorý je veľký umelec a pre mňa tiež zázračný človek a on ma naučil kresliť a ktorý dnes tu nemôže byť, pretože už kvôli svojej chorobe, a ktorého som ale navštívila a spomínali sme na krásne časy a dobre sa poznáme aj s rodinou a ktorému som tiež veľmi vďačná za to, že som mohla byť jeho študentkou, že ma naučil žiť, že ma naučil milovať ceruzku, že ma naučil milovať život. To som musela povedať. A ďakujem svojim rodičom, mojej mamke a mojim ľudskovi, že oni stále stoja za mnou, stále ma podporujú. Niekedy mi vôbec nerozumia, len cítia. A ja cítim ich lásku, oni moju lásku. A to úplne stačí k šťastnému životu. A musím sa poďakovať aj mojim bývalým kolegom, kolegyniam, zlatým mojim priateľkám, ktoré prišli dnes zahrať a priniesli svojich študentov. Ďakujem Renátke Totovej, ďakujem Alické Kaputovej, ktorá je zástupkyňa riaditeľa v základnej umeleckej škole v Moldave, že obohacujú naše srdcia láskou a so svojou hrou. Ďakujem aj študentom, pre mňa to je nostalgia, ale s láskou spomínam. Ďakujem Rásťovi, ktorý ešte len ukáže, čo vie na čele a ďakujem, on je Rásťo Červený a jeho brat už nám ukázal, čo vie, on je Patrik Červený. Ďakujem vám všetkým. A ešte by som chcela povedať, že čo pre mňa znamená vidieť toľko krásnych tvári, to ja všetko nesiem so sebou. A keď chytím ceruzku a odovzdám svoje telo celému univerzu a tá láska, ktorá prúdi odtiaľ z hora a tá láska, ktorá podporuje tu vo fyzickom byti moje telo a moju dušu a čerpám z vašich srdc, to je obrovská mágia. A keď chytím tú ceruzku a dám to všetko na papier a práve to, čo keď sa chce narodiť a ožije to je najväčšia krása pre mňa. Ďakujem vám, že ste prišli. Ďakujem vám, že môžeme byť tu. Vitajte v mojom svete. Dámy a páni, ešte nie je koniec, totiž Enike na dve veci zabudla. Úplne je to možné. Chceme vás pozvať na prehliadku výstavy a keď spomínala pred chvíľočkou alebo hovorila o stupňoch, že je po 35-36, ona vás chce pozvať aj na občerstvenie. Dole je pohárik vína, pohárik minerálky, takže po prehliadke výstavy vás pozývame na malé občerstvenie a do tretice, to už je ale moja povinnosť, alebo moja informácia, tu v týchto priestoroch najbližšia výstava bude, táto potrvá do 27. júna, ale po tejto nasleduje výstava z Košickej staromešťanky Viery Černákovej, takže pozývame vás aj na tú ďalšiu výstavu. Ďakujem, že ste prišli. Dovidenia.